že sa vydarí. Tigre a stáda opíc a slnko to tvári. Tráva je po pás, vedie nás stopár, tu si smieš zakričať. Príroda velí, musíš byť smelý, čaká nás Afrika. Dodo. Robí nám len starosti. Nechaj to. Skôr ako som sa vrátila od Viktora z nemocnice, už si zasa ušiel. Museli sme ťa zháňať. Janko mal prácu s vysielačkou. Ja som mala s Pipištom a Žakom skúšku. Ale tebe je to jedno. Aj na tých cudzincov si musíme dávať pozor. Vieš, že sme s Ellen tú ošetrovateľku prichytili na zámku? Dám na to krk, že sa hrábala v profesorových rukopisoch. Ja mám na to nos. A Janko zachytil vo vysielačke cudzie hlasy. A ty si zatiaľ ukradol papagája a hodil si ho do vody. Preto ťa Viktor zatvoril do rotundy. A keď sme Doda hľadali, tak sme objavili tajnú chodbu. Argentínske tango. Oni tancujú? No? Teraz? Možno je to rehabilitácia predpísaná od doktora. To tancujú na vozíčku? Alebo je to tu? Alebo tu? Oni niečo tušia. Niekto nás prezradil. Čo je to? Signály z vesmíru? Normálka. Ja len, že či nechytím tú španielčinu. Vysielali na tejto vlne. A bolo ich počuť, ako keby boli niekde tu za rohom. Kedy dostaneš tú vysielačku na preteky? Zajtra alebo pozajtra. Skvelé. Zišla by sa aj nám na výpravu. Veru. A čo ešte potrebujeme? Jedlo. A sviečky. Keby nám zlyhali baterky. Čo to máš? No predsa lana. To, že sú lana? Prestaň. Fajn, ty myslíš na všetko. Pre istotu zoberieme aj tie pipištové. Pohnite! Tie udržia aj koňa. Ale pohnite! Dodo ide o život. Dievčatá, vy sa postarajte o proviant. Nesmie chýbať voda, salám, chleba, keksy, jablká. Koľko? No dobré, ale nevieme, aká je chodba dlhá. Kúpte radšej viac ako menej. Takže musíme kúpiť aj čokoládu. Dobrý nápad, kúpi aspoň kilo. A Dodovi čo? A za čo? Však máme ušetrené za fotografovanie. Zarobili sme si. Je to tu. Bude to stačiť? A nepovieme to našim? Ešte, že čo? Ty sú sami príkaz a zákaz. Dodo sa stratil nám, tak my si ho aj nájdeme. Aj keby tá cesta viedla až do pekla. Možno by nám pomohli. Nevymýšľaj. Výprava musí byť tajná. Iba ak dedo. Ten vie o hrade všetko. Ale musíme sa ho opýtať tak, aby nič nezbadal. Mládež, som veľmi milo prekvapený vašim záujmom o históriu hradu. Je to chválihodné. A čo vás najviac zaujíma? Tajné chodby.
Vy chalani si myslíte, že každé dievča je hlúpe. Na všetkých zámkoch sú tajné chodby. Však. Monika má pravdu. Hradní páni sa báli a preto si dávali kopať tajné únikové chodby. Aké dlhé? Niektoré kratšie, niektoré dlhšie. Podľa terénu. A aké sú tu? Dlhé alebo krátke? To neviem. Niektoré poznámky v plánoch grófa Palfio naznačujú, že by tam podzemné chodby mali byť. Ale nie je isté, či nejde o súčasť vodného systému. Sú tam aj škriatkovia s pokladmi? Ale Monča, čo si? Nechaj ju. Škriatkovia a strašidlá patria k hradom v rozprávkach. Ale poklad... Čo tu je poklad? Na tunajšom zámku žil správca Peter Póky. Bol to strašný lakomec a vydrý duch. Ten vyberal peniaze od ľudí aj za vodu, po ktorú si chodili k horúcim prameňom, lebo vedeli, že je liečivá. Raz sa v nej kúpal chudobný starček. Nemal čím zaplatiť. Tak Póky na ňo poštval psov. A vtedy starček vyslovil strašnú kliatbu. Dukáty sa premenili na piesok a zázračné pramene zmizli v podzemí. Ako to? Však sú tu? No to je všetko len povesť. My nevieme, či poznáme všetky pramene. Takže všetko je len asi. Nič sa nevie určite. Tajná chodba môže byť, ale nemusí. Poklady sú, alebo nie sú. Tak. Pod nami sú ukryté všelijaké tajomstvá. To je teda fakt. Čo je to? Áno. Na čo je? Ahoj. Ahoj. Mám čokoládu aj keksy. Fajn. Čo to zasa chystáte? Za zlotrovinu, vy dvaja beťári. Ale ideme do Tatier, na Gerlach. Choď si robiť synu z tej vašej opice, ty šašo. Opica, šašo, opica, šašo, opica, šašo, opica. Ty si Šašo. Tak, a sme pripravení. Nezabudni heslo, podzemná chodba. A zavolaj aj ostatných. O pol hodiny pri rotunde. Podzemná chodba pri rotunde, podzemná chodba pri rotunde. A teraz, seňora, naše alibi. Pripravte sa, prosím. Začínam. Som strašne unavený. Tie liečebné procedúry ma veľmi ničia. Ale pomáhajú vám, pán Romero. Robíte neuveriteľné pokroky. Nebudete potrebovať ani vozík, ani barle. Nie. Neobyčajne láskavá. Ďakujem vám. Domnievate sa, že by som sa mohol okúpať? Urobí vám to dobre? Hneď. Už vám pripravujem kúpeľ. Spadol som. Čo je vám? Bolí. Pomôžte mi. Neudreli ste sa, pán Romero? Udrel. Len nezúfajte. Zase sa budete tešiť dobrému zdraviu. Len trpezlivosť. Áno, prosím vás, seňora, pomôžte mi. Chcem sa ísť okúpať. Pán Romero,
Mohla by som si ísť vysušiť vlasy? Áno, drahá. Môžete si vysušiť vlasy. Bojíš sa? Je to ako v rozprávke. Sú tam schody? Hej, s červeným plyšovým kovercom. A čo tam teda je? Kramle. Kto pôjde prvý? Ja. Tak si strihnime. Chlapci, ste ako malé deti. Stále sa len hráte a vymýšľate hlúposti. Poďte už. Janko, Viktor, prestaňte. Čo sa stalo? Dodo? Bol to Dodo? Nie, to som sa potkla. Je tam tma a voľa, čo tam strašne smrdí. To nie je možné. Kde sa mohli v tomto zapadáku tie deti stratiť? Stop. Už to mám. Poďte, ale nespadnite. Sú tu zlé schody. Žiadne strachy. To sú ale hlúpe fóry. Ja za to nemôžem. Potkol som sa. Nesvíť nám do očí, nevidíme. Čo to bolo? Ale teraz som to nebol ja. Chlapci, ja sa bojím. Poďme naspäť. Čo ak tam straší? Nie je to mŕtvola? Čo keď to naraz vyskočí? Janko, opatrne. Tu má hlavu. A kde to má nohy? Konec randy. Musíme nájsť Doda. Ďakujem. Poďte. Dodinko môj, kde si? Pohnite, aby sa mu nič nestalo. Slečna, potrebujete niečo? Nie, ďakujem. Tak sa nehnevajte. Prepáčte. Dovidenia. Pohyb! Počujete?
čo? Duchovia majú diskotéku. Ja sa bojím. Myslíte, že existujú duchovia? Duchovia? Ťažko. A strašidlá? A škriatkovia? Tak už dosť. Decká, prestaňme sa už strašiť. Jasné, veď musíme nájsť Doda. Poďte. Dodo môže byť. Mali by sme sa vrátiť. Prečo, prosím ťa? Je mi zima. Aj mne. Bojíte sa? Už sme sa dosť nachodili. Mali sme za sebou niť rozmotávať. Čo keď teraz netrafíme späť? Ticho, Monča. Ticho. Morzeovka. Ale nie. Je to morzeovka. Niekto tu vysiela. Chytrák. Keď sa v tom vyznáš, čo to znamená? To je volanie o pomoc. SOS, idem na prieskum. Počkaj. Ideme všetci. Tak rýchlo. Neviete, kde sú deti? Kde len môžu byť, ako by sa pod zem prepadli. Ďakujem. A Monika má večer vystupovať v kúpeľnom dome. Vypytovali sa ma na podzemné chodby. Čo? Prečo? Teraz mi to došlo. Mali ste tu taký fascikel dokumentov po Nemcoch. Videl som tam samé papiere s číslami. Myslel som, že to sú plány tunajších baní. Ale deti ma priviedli na jednu myšlienku. Nepamätáte sa? Nikdy som ten fascikel nemala v ruke, profesor. Vlastne to ani nebol fascikel, ale taká oceľová skrinka. Keď historik stratí pamäť, mali by ho odstreliť. Oddych. Poďte, ideme jesť. Lukáš. Počkaj. Sova, zapal sviečku. Musíme šetriť.
Som strašne smedný. A ja. Ale babi zabudli doma vodu. Možno tu voda je? Jasné. Tá morzevka to bol zvuk, ako by do vody padali kvapky. Do vody? Tu určite niekde voda je. Cítiš to? Čo to je? Smrad. A poriadny. Nekúpili ste náhodou olomoucké syrečky? Tiež niečo cítim. Ako smradľavé vajíčka. Smradľavé vajíčka? Smradľavé vajíčka? Už to mám. Sírovodík. Taká liečivá voda je v kúpeľoch. Čo ti šibe? Pod hradom liečivé pramene? A prečo nie? Ja som si myslela, že sa tu niekto od strachu. Čo to bolo? Strašidlo. Ja som hovorila, aby sme sem nešli. Ja som sa tiež bála, ale hanbila som sa to povedať. Počkajte ma tu. Ja sa pozriem, čo to bolo. Počkaj, idem s tebou. Nenechávajte nás tu. Zoberte nás so sebou, my tu same nezostaneme. Tak poďme všetci. Ideme. Pána Beka, to je jama. Dodo môj, konečne sme ťa našli. Dodo, neboj sa, to som ja Monika. Počkaj, my ťa vyťahneme. Ahoj, Dodo, neboj sa. Dodo, to sme my, Ty opica malá, počkaj. Posvíť mi. Drž ma. Daj to sem, pôjdem ja. Nemôžeš, musím ísť ja. Teba nepozná. Čo keď ťa pohryzie? Nikto tam nepôjde. Prečo? Chcete sa zabiť? Vrátime sa hore a zavoláme Pipištu. Ten nám pomôže. Poďme. Zoberte batoh. Počkajte. Dodo, vydrž chvíľu, hneď sa vrátime. Na, tu máš. Dobrý deň, nevideli ste náhodou naše deti? Nie. Iste schovali Doda kvôli tomu Švajčiarovi. Ale kam? Tam. Kto to zavrel? Ako je to možné? Pusť ma. No zatláč. Pritláč. A sme v pasci. Čo teraz? Umrieme tu hladom. A nikto ani nebude vedieť, kde. Zapari! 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 Levy a dupot kopí. Zapari! Viem, že sa vydarí. Zapari! Tigre a stáda opíc. Zapari! A slnko do tvári. Tráva je po pás, veď je nás to pár. Tu si smieš
sa kričať. Príroda velí, musíš byť smelý, čaká nás Afrika. Už dobrodružstvo tuším, chlapci a dievčatá, to dušu krásne vzruší, deťom a mláďatám, páľava budí zvieratá ľudí, na lovi bez zbraní. Príroda velí, musíš byť smelý, poďme ju obrániť.